fúzy. Máme taký vyhodené, vieš, vyhodené proste. A vieš ako to umývam, tie fúzy? Nasliním si prst a spravím to bude. Co ti jebe? Nasliním si prst a si to poutieram. Takto. Ale už nebudú čierne, kokoj. A utriem do mikiny. A už nie sú čierne, pozri sa. Už nie sú čierne, vidíš. To je jeba. Chlapci, takto si Grinder umýva fúziky. Prešli jeden blok, išli sme do druhého bloku, ko ulice a zrazu policajti zaterá sa, že tam neprejdeme a my že... A potom počúvame dvoch typkov, jak sa rozprávajú, že no, že to zaterá sa kvôli tomu, že tam niekoho zabili a my že... Dobre, dobre. Tak sme potom našli nejaký kebab, typkov z nejaký mini obchod a išli sme preč. Dead. Hlavne neučí sa od zlomu. To nikto neviděl, jo? Dostav, ne. Má autolamu u nás na spawnu. Před tebou, Darte, před tebou, má 20. Došel do... Pozri sa, on mi dá proste, ja mu dám 90 damage a on mi dá jednotku, chápeš? Ja to môžem jebať. Tú skurvenú hru pojebanú. 90 damage som mu najebal a žebrak mi dá jednotku. On mi dá normálne jednotku, chápeš? Predstav si, že tému žebrákovi... Neprojde. Ukaž, co je v tobě, vyvolej toho tygra. To ne, Díky, už máš dvojici smrtné číslo. to ne. Ty píču, to ne. Čo, takový flash, to jsem dostal. Musím si ho najprv postaviť, vieš? Počkaj. Musím nejako zahrať na profíka proste. Na profíka. Musím si ho vyklepať, počkaj. Vyklepať? No ako No tak vieš. čemu? No len tak nech sa mi postaví, aby som si ho odfotil. Chápeš? Chápeš, nie? A už idem fotiť. Chápeš. Za chvíľku ho tam máš fotku. Ok, ľudia, ideme fotiť. Tvoji mamku. Jo, na hlave. Jsem její chlupy z vagíny si nalepila na čelo. Dobré, mute už fakt, ale. Tebe jebe. To bylo za kokota. Ty vole, mě mrdne z vás asi dneska. Včikně. Je na schodech, vole, na midu. Si podívám na short. Poď! Poď! Zabij ho! Poď! To sa nedá, lebo ja nemám proste nervám! Ja zobudím fotra. Zobudím fotra teraz. Jak príde foter, tak počuj, jak mi vypne, jak budem timeout, tak mi foter vypne poistky. Já podropuju 5-7. Daj. Aha. Počuj, jak budem mať timeout, tak mi foter vypne poistky, tak sa na...